Pod názvom Návraty sa v týchto dňoch v Mestskom múzeu a galérii koná výstava historických fotografií a dokumentov Holíča. Pre jej usporiadanie sa organizátori z oddelenia kultúry a športu nechali inšpirovať nedávnou výstavou obrazov Ota Kroupu. Starý Holíč s jeho pamiatkami a mnohými dnes už neexistujúcimi uličkami či budovami tentoraz ožíva prostredníctvom dobových snímok a starých kroník. Výstavu Návraty oddelenie kultúry a športu v podstate plánuje už od začiatku tohto roka prostredníctvom výziev, ktoré sme vlastne dávali občanom, aby predložili, ak majú nejaké staré fotografie Holíča alebo rôzne zaujímavé dokumenty, ktoré nie sú bežne verejnosti známe. Bohužiaľ sme sa nestretli s takým záujmom, ktorý by sme si želali, ale na druhej strane predsa len zo pár tých občanov sa ozvalo a podarilo sa nám teda niektoré tie zaujímavé fotografie získať, najmä teda vlastne vďaka pánovi Čechvalovi a pánovi Štetinovi, ktorí sa zameriavajú vlastne na zbieranie takýchto fotografií, navštevujú rôznych starších občanov mesta Holíč a tie fotografie sa snažia od nich získať a uchovávajú ich v elektronickej podobe. To znamená, že práve tieto fotografie nakoniec boli základom pre túto výstavu Návraty. Sú to dobové fotografie Holíča, niektoré sú známe, niektoré menej známe, sú v podstate, sú tam aj historické pohľadnice, hlavne teda Holíčského zámku, ale sú tam aj fotografie priamo z mesta a ulic mesta, dá sa povedať od vlastne ešte monarchie alebo prvorepublikové Československo, ale až prakticky do tých 70. 80. rokov. Takže to je ten základ tej výstavy. Okrem toho tu máme nejaké kroniky staršie, či už sú to kroniky klubu seniorov, domova sociálnych služieb, ale aj niektoré materiály, historické dokumenty našich škôl. Na základnej škole Školská nám poskytli nejaké materiály, špeciálna základná škola, terajšia stredná odborná škola na námestí svätého Martina. Takže tých materiálov je k videniu samozrejme dosť. My dúfame, že táto výstava možno vzbudí trošku záujem občanov tú históriu mesta Holíč a že možno príde viacero z nich s nejakými novými fotografiami a novými dokumentami, ktoré naozaj sme ešte nevideli a nepoznáme, pretože história Holíča zaujíma, myslím si, každého jedného Holíčana. Myslím, že to patrí tak trošičku aj k tej občianskej povinnosti, aby tieto materiály zostali uchované a nezanikli zbytočne. Takže prosím aj týmto spôsobom občanov, ak majú také materiály, aby sa určite k nám prihlásili. Budeme radi, keď sa nejakým spôsobom k tým materiálom dostaneme, aby sa uchovali. Expozícia historických fotografií a dokumentov zachytávajúca minulosť nášho mesta je prvou časťou výstavného cyklu s názvom Návraty. Organizátori plánujú pripraviť v budúcnosti jej pokračovanie. Taký je náš zámer. My by sme radi tú výstavu potom nejako robili periodicky. Nebudem hovoriť, či každý rok, možno sa nám to podarí každý druhý. Všetko bude závisieť od toho, aké materiály sa nám podarí zozbierať. Takže podľa toho sa budeme ďalej snažiť o to. Ja dúfam, že sa podarí urobiť aj ďalšie oblasti toho spoločenského života a tej histórie Holíča, či už sú to napríklad história podnikov, ktoré tu roky, rokuce fungovali, či už sú to histórie ďalších tých škôl, spolkov, kultúrnych, športových a tak ďalej. Tak uvidíme, ako sa nám to podarí. Na výstavu s prílehavým názvom Návraty môžete zavítať do Mestského múzea a galérie v budove Fajansy ešte do 28. septembra. V pondelok až štvrtok od 9. do 15. a v piatok až nedeľu od 13. do 18. hodiny. Vstupné je dobrovoľné.